Today we are going to talk about a new kitchen. Deti a učitelia prinášajú vlastné nápady na novú kuchyňu, aby skutočne slúžila tým, ktorí ju budú používať každý deň. Keď sa deti dobre najedia, rastú a kuchyňa musí rásť spolu s nimi. Nová kuchyňa bude väčšia a efektívnejšia, dokáže nakrmiť viac detí a zároveň vytvorí bezpečné a organizované zázemie na varenie, prípravu aj umývanie. Uzavretá budova s prirodzeným vetraním ochráni kuchyňu pred dažďom a veľký sklad pomôže lepšie hospodáriť s potravinami a nové plynové sporáky nahradia palivové drevo. Aj stará kuchyňa dostane nový život ako miesto pre komunitné kurzy varenia. Pomôžte nám premeniť túto víziu na realitu. Zbierku nájdete na stránkach Donio, link nájdete v bio.